Pre niekoho celoživotný sen navštíviť Karibik či Maldivy. Števo skrúcaný by tento zážitok vymenil za úplne obyčajnú vec. Preležať celý deň v posteli a nič nerobiť. Trošku som to nezvládol časovo, teraz to je pravda, svoj program, takže som dosť toho taký aj zúfalý. Takto si sype popol na hlavu sympatický herec a moderátor. Kolotoč, nakrúcaní relácie, všetko, čo mám rád a do toho súkromné večierky nestíha. Ako si Števo dobíja baterky? Najväčší relax pre mňa je, keď môžem stráviť pyžamovú nedeľu. To je pre mňa viac ako malé divy, to sú pre mňa veľké divy. Pyžamová nedeľa, čo to je? Sa môžem zobudiť v nedeľu o 11:00, prísluchovo si zapnúť dokumentárny film o krásach Slovenska a planéty a byť v takom ľahkom bezvedomí až do večera, niečo zjesť, trochu sa porozprávať s Erikou a zrazu už je večer, niečo si možno ešte také ako dáme, niečo také zdravé, zakúsneme, pozrieme, či náhodou nebude Kolombo. A to je pre mňa no viac ako Karibik aj z oceánov dokopy. Niekto si povie, veď toto robím každý víkend. Pre vyťaženého Števa sú takéto dni naozaj výnimočné. Hovoríme o takých dvoch dňoch až maximálne troch do roka. Preto to je pre mňa, to sú pre mňa Vianoce. Nevýjsť z pyžama celý deň, to je najviac. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Juh!